Stále musí dirigovať. Stále musí niečo omielať. Jemu sa nepáči toto. Jemu sa nepáči toto. Toto a ostatné veci. A keby teraz je to haciendu ukázala, to bolo najlepšie, lebo mi to nechci. Že jeho hacienda? Ale to nevyzerá ako hacienda. Za chvíľku... To je... No, Akala pukala. pozrite sa na neho. Nemám rada ten jeho opišťaný hlas, no aj mi to ide do hlavy. Podívajte sa na toho, jaký je prosté. On si sám nadáva pre seba. Dovidenia. No, a už ide. Poďte sa pozrieť, aký on je akože silný chlap. Akože silný chlap. Keď neponosím, veď má tam pokoj. Viete, čo mu spravím? Vytrhnem. Teraz som povedať... Teraz som povedať, že mu vytrhnem zubky. Pokud to nosí, tak bude aj večer, aby sa už potom bude on nevie nič spraviť sám, stále musí všetko komentovať, všetko musí. Už mi ide na nervy, tak nervy mu minújú. Že by som ho takto